Tělo na maximum. Maximální bodybuilding. S Evropou 2. Tvým osobním trenérem. Želám vám peknú nedeľu, volám sa Vanda a vysledujete Telo na maximum. Dnešným typom pre cvičením je otváranie panvy. Okrem fyzických benefitov je to aj ložisko negatívnych emócií a smutku. No a teraz ťa naučím, ako tieto emócie vyplavíš z tela von. Prvým cvikom je cvik s názvom Motýl. Spoj chodidla a pritiahni čo najbližšie k sebe. Nohami napodobňuj trepot motýlych krídel. Vydrž aspoň 1 minútu. Teraz pokrč ľavú nohu do pravého uhla. Pravú polož na ňu. Snaž sa tlačiť pravé koleno čo najbližšie k ľavému chodidlu a vydrž aspoň pol minúty. Následne nohy vymeň a opakuj na druhú stranu. V dnešnom dieli spojíme tanec s cvičením, tak poďme na to. I keep going, I keep smiling, I keep doing my thing before my life is over and my moment fade away. I keep going, I keep smiling, I keep doing my things before my life is over and my chance just take her wings. Tanec je skvelý spôsob, ako spáliť kalórie a užiť si pritom kopec zábavy. Spevniť telo a posilniť svaly. Začíname s prešlapovaním z nohy na nohu a postupne pridávame ruky. Vydrž aspoň 2 minúty. Ak chceš posilniť svaly stehien na zadočku, skús tieto tanečné skvoty. Opakuj 15 krát na každú stranu. Týmito cvikmi skvele posilníš boky a brucho a zoštíhliš pás. Vydrž aspoň 1 minútu a potom opakuj na druhú stranu. V dnešnom type po cvičení vás naučím, ako pripraviť vegánsky jogurt. To znamená jogurt bez použitia mlieka a iných živočíšnych produktov. Postačia nám len 3 suroviny. A to kokos, med a ovocie. Ďakujem za vašu pozornosť. No a ja si idem pozrieť nejaký dobrý film a trošku si oddychnúť. A my sa vidíme budúci týždeň. Telo na maximum. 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 Telo!